Pracovník Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a Východoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb Pavol Trk je autorom jedinečnej metódy programovej viacúrovňovej ventilácie pľúc, ktorá môže pomôcť zachraňovať životy pacientov. Dnes existuje špičkový servoventilátor, ktorý je absolútne porovnateľný s akýmkoľvek na svete, plus má niektoré tie výhodné vlastnosti, ktoré už začínajú využívať tzv. Umelú inteligenciu. Táto ventilačná metóda dokáže reagovať na neustále sa meniace podmienky v pľúcach a zabezpečuje významné zlepšenie výmeny plynov v pľúcach. Vláda objednala 300 takých prístrojov do konca júna a viem, že v Chiráne Starej Turej tieto odsunuli všetko ostatné a idú sa vyrábať, alebo začínajú sa vyrábať tieto prístroje. Podľa mňa mala by byť prevencia fokusovaná najmä na tú staršiu a chorobami zaťaženú populáciu a mali by sme sa najmä zamerať na to, aby sme boli dobre pripravení na liečbu. A dobre pripravení, to ukázali príklady z Číny. Musí byť dostatok kvalitných ventilátorov. Treba úplne jasne povedať, že to, ako bude tá epidémia vyzerať, máme všetci vo svojich rukách. Tá perspektíva je vcelku dobrá, lebo si zoberme, že máme momentálne nejakých 600 ventilátorov, akého takého alebo akej takej proveniencie a úrovne. Tých špičkových máme nejakých 80. A ďalších 300 by malo byť do konca júna. Roman Martinský, Telke.